pivo. Ahojte, ja to najprv ukážem, že kde som. Nádherné miesto. Beckov, kúria Beckov, ale tak strašne fúka, že som mala normálne záchvat smiechu, ako hovorím môjmu manželovi, že mne to není dobre, pretože on má krátke vlasy a jemu to nefúka. Ja mám vlasy v očiach a všade. Všetci, ktorí ste v minikurze, v tom 5-dňovom minikurze zdarma, musíte necúvať, aby si nespadol do tej vody. tak sa ma pýtate dosť často, či si musíte kupovať ten minikurs za tú výhodnú cenu. V podstate som to nastavila všetko tak, aby ste mali simulovaný klasický kurz, ktorý býva, keď idete niekam na kurz, keď sa tam posadíte, keď tam treba 4 alebo 5 hodín pletete ten základný učík, keď sa to tam učíte a potom odídete domov. Tak aj tento kurz je robený tak, že máte každý jeden kurz, každý jeden deň z tých 5 sa vám otvorí až na 24 hodín a potom už k nemu nemáte prístup. A je to presne takisto, ako keď idete na klasický kurz, že prídete, sedíte 4 hodiny, upletiete košik, idete domov. Čo si zapamätáte, tak to viete. A čo si nezapamätáte, to už sa nedá si na to spomenúť. A preto som to urobila ako takú podobnú verziu toho živého kurzu s tým rozdielom, že to máte príjemnejšie, že nemusíte ísť z domu, že to pletiete doma, že si necháte priniesť kuriérom tovar. A v konečnom dôsledku to je ešte za tretinovú cenu skutočných nákladov, keď by ste išli na kurz trebárs niekam. Takže preto vám potom ponúkam tento kurz za 9,99, čo je výborná cena v tejto dobe v porovnaní s klasickým kurzom, keď na ňo chcete ísť, na ten fyzický kurz. A kto chce a vyhovoval vám ten kurz, ten 5-dňový minikurs, tak si to kúpte, pretože vďaka tomu si oživujete to, čo ste sa naučili. A už to budete mať navždy, máte k tomu prístup. A keď aj nemôžete pliesť, jak mi niektorí píšete mail, že nemôžete pliesť, pretože náhodou musíte ísť do nemocnice, alebo sa vám stal úraz, alebo musíte, zrazu máte iné pracovné povinnosti, tak v podstate si môžete toto kúpiť a nemusíte. Je to ponuka, je to mimoriadna ponuka a každý ju môže využiť podľa toho, ako to potrebuje. No a následne vám tam potom posielam e-mail a informácie na 5-týždňový online kurz. A tam už je toho viac. Takže vy, ktorí ste si ten kurz v úvodzovkách poctivo prešli, sledovali ste ho každý deň, podľa neho ste plietli, podľa neho ste dokázali upliesť svoj prvý košík z pedigu a chcete už vedieť viac a vlastne už vás toto nezaujíma, tak máte tam zase za zvýhodnených podmienok možnosť vstúpiť do 5-týždňového online kurzu, ktorý je tam ponúkaný následne. Takže všetko je to len o voľbe, o možnosti, ktorú si potom môžete vybrať. Zatiaľ najviac otázok je na ako dlho tento 5-týždňový online kurz budete mať, alebo dokedy budete mať k nemu prístup. Prístup je tam navždy, aj keď je to 5-týždňový online kurz. 5-týždňový online kurz preto, lebo už som si všimla dávnejšie, že vy noví ľudia, ktorí začínate pliesť košiky z pedigu, chcete na začiatku hneď vedieť pokročilé techniky, chcete hneď vedieť ucho, chcete hneď vedieť vrchnák, ešte ste neuplietli košik, ešte ste neskúsili pevné dno, ešte ste neurobili prvú uzavierku, ale už rozmýšľate, alebo možno prvý košik, a už chcete pokročilejšie techniky, ktoré majú nejaké zákonitosti. Tak preto som ten 5-týždňový online kurz urobila tak, aby
aby sa otvárali určité tie levely, tie kurzy od najjednoduchších po trošička zložitejšie a potom je tam bonus. Takže toto je asi tak všetko. Ak máte nejakú otázku, tak mi ju napíšte sem dole do komentárov. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z pedikúr pohodlných domova a naučím to aj teba. Len musíš chcieť, tam už o nič iné nejde. Takže zatiaľ vás zdravím. Kde sme to? Kúria Beckou? Z Kúrie Beckou. A majte krásny deň do pletenia.